A ja hrám survival vlastnú mapu a som tu ja a v rúžovom brnení. Ale fakt, nie je to rúžové brnenie, ale je to zlaté, enchantnuté. To by ste určite vedeli, že by som si to rúžové brnenie. Tak. Už som v tejto mape trošku pokročil. Ako nie trošku, ale trošku dosť. Takže, a je to som môj super Adrian, ale on nie. On nebude. Pich. Kapelu. Prasa. Áno. Lebo jeho vždycky odpojí zo serveru, keď s ním hrám. Prečo ide sem? Ja tam nechcem. Ideme na chicken. No tak fajn, ale ja tu teraz... Tak začneme hrať. OK, milí diváci. Toto bude. Tak ideme. Najprv sa vyspím. Pomoc. Tak. A čo máme robiť, diely? Zabije zombie. Čo ja zabijem teba. No. Zabijeme hen tú kravičku. Kravička. S enchantnutým... Nie zlatým, ale... Uraj! A tu mám inú... Nie! Tam je ešte hen ten skeletón. Prostý, ktorý ma minule zabil 2-krát. Jaskyňa. Doškej, ja si idem prekámbať. Môj zobrať môj diamantový. Alebo svoj železný. More. Creeper. Skap. Vypal som sa. Ja som jenom gunpowder. Čo si? Tak, diakampať. OK, takže ideme na tú jaskyňu. Milí diváci, na za 3 minúty skončíme. Skončíme za 15. Alebo na 15 minút a je to. Skop. Ja chcem XP. Nemyslíš. To je zrejme dobré. Ale čo v nej aj bude? Ja dúfam, lebo ja mám 2 staky ironu. Už ten iron je všade. Na. Ty vole. Nie, netopie. Zabijem ho, netopie. Však netopie, sú dobrý. Kde máš netopiera? Veľký. Iron. Aspoň si niečo môžeš enchantnúť. Ale to sa robí s lapizom, nie s ironom. Lapisu má málo. Diamantem má len jeden, lebo som si vyrobil ten enchantnik, tak do krompáč. Ja som nemal, ale ešte hen som videl na tom onom ďalšie jaskyňu. Opatrne. Kde som? Ja neviem, kde som. Ježe, vôbec neviem, kde som. Na druhej strane, že? Určite som na druhej strane. Som hladný. Ovca, stoj.
Idem si to uvoľniť. Kde som? Počkaj, tu som bol. Keďže som tu, tak hen je slípka. Tak ja si ju zabijem. A radšej zohnem domov, kým ma zabije hlad. To som už toho dvakrát. Poďme možno. Možno. Vylezeme na túto horu a porozhľadneme sa. Tu je jaskyňa nejaká, nie je to jaskyňa, hen. Jak víš? Alebo to víme aj všetko. Je to, že si padol. Ja ho prezývam pán Pretko. Ale to vám asi nevadí, že? To nevadí nikomu, iba jemu. Ani jemu, ne. Ne! On ma bije. Nie, tu mám ešte tých 29 €. Čo tam mám 4 stejky. Tiež ten iron vložím. Do svojej 40. Mám 2 steky, aj 24 ironu, tak pounder, týto pírka, tento luk, taký blik vody. To aj toto kosti, tieto boty, ne. A čo keď ťa zabijú? Ideme ťažiť? Ja si ešte počkám, kým sa robí tie steky a nažejem sa. Musím vyprázdniť inventár. Tak, toto asi bude koniec videa. Čaute, nejaké a dajte lajky.